Ahoj, volám sa Erik Sit, bývam v Bratislave a hrám pod prezivkou The Alive. Moja prezivka vznikla z jedného YouTube videa, volá sa Alive, je to 1.6 highlight. Vybral som si to preto, lebo ten highlight sa mi páči. V tej dobe bolo ťažké editovať videa a ten editor to veľmi dobre zvládol, tak som si požičal jeho názov, zmenil som prvé písmenko, aby som nekopíroval a D som pridal kvôli jedinečnosti. Prišiel som na strednú zochovú elektrotechnickú školu a moji spolužiaci ma presvedčili, aby som začal hrať s nimi Counter-Strike. Ja už som predtým hraval 1.6 občas a nejak som sa do toho zamiloval a odvtedy to hrám. Ipni seba, short. Ako všetci viete, na začiatku som mal ponuku do Synergs, ktorá nevyšla. A v tej dobe som nevedel, že či chcem za niekoho vôbec hrať, alebo sa chcem venovať individuálne facitom a skúsiť sa dostať do FPL. Dostal som ponuku do SUBY, na ktorú som na začiatku som ju nezvažoval, ale prišlo mi, že tí hráči, čo sú tam, že môžeme to skúsiť, tak som po rozhovore s Alexom dal tomu šancu, dali sme pár zápasov spolu. Prišlo mi, že je to fajn parta a v zápase to tiež klapalo, takže sme si kývli a odvtedy som tu. Moja rola v týme je in-game leader, znamená to, že sa starám o taktickú stránku týmu. Vymýšľam taktiky, nejaké anti-taktiky a aký štýl hry budeme hrať. Nio tady na 4 životech, tak 7 životů mají dohromady tyto dva hráči a step up od in-game leadera týmu je SUBY. Moja obľúbená zbraň je Deagle. Príde mi, že za $700 môžete urobiť strašne veľa a môj teammate Levy to dokazuje. Môj najobľúbenejší tým je FaZe, najobľúbenejší hráč Niko, vybral som si ho preto, lebo má dobrú taktickú prípravu, dobrý taktický štýl hrania a individuálny performance. Môj najobľúbenejší teammate je Levy, hral som s ním v predchodzom týme Universe, začal som s ním CS-ko na 2000 hodinách, ešte keď sa volal Panda a odvtedy pokračujeme. Akože, to ťažko povedať, zase chápeš, že sa s niekým bavím, ja dojdem, zahrám a odídem, takže to je... Práce. Áno, akože najblúbenejšia mapa je Nuke. Páči sa mi z taktického hľadiska, z toho, že vieš vymýšľať strašne veľa vecí za pochodu a aj si vieš strašne veľa vecí pripraviť. A nehral by som asi nikdy Dust, je to mapa, ktorá mi nesedí a príde mi, že tam môže hocikto zažeriť.